Dámy a páni, ja vám prajem príjemný podvečer. Neviem, či takáto hlasitosť vám vyhovuje, ak budem rozprávať, či ma počujete úplne všetci, ak náhodou nie, tak kývajte na mňa, alebo hovorte na nás, že máme byť trošku hlasnejšie, aby sme nemuseli zbytočne hovoriť nahlas. Ja vás tu vítam v priestoroch Pantarej. Ďakujeme, že ste prišli. Predpokladám, že vás zaujíma téma, ktoré sa budeme venovať, alebo možno ste len sa náhodou dozvedeli a v rámci osvety o skleróze multiplex, ktoré bude venovaný konkrétne dátum v kalendári 30. mája budúci týždeň, sa dozviete niečo možno viac, než ste doteraz vedeli, alebo vás inšpirujeme k niečomu. Zároveň vítam všetkých, ktorí nás sledujú online, síce už nie v priamom prenose, ale na spolumôžeme.sk, takže tiež vás pozdravujeme. A dúfam, že pre vás to bude rovnako hodnotný zážitok. Dovolte, aby som privítal dvoch hlavných aktérov a dvoch hlavných hostí, ktorí okrem iného, skôr než ich predstavím, sú aj súčasťou tejto skvelej publikácie, ktorá v prípade, ak sa zaujímate o či už diagnózu, či už správnu životosprávu, alebo čokoľvek súvisiace nielen so sklerózou multiplex, tak vám dúfam bude veľmi nápomocná a dnes tu v priestoroch, to platí pre vás tu osobne, si ju môžete kúpiť, ale nehľadajte ju teraz tu v nejakom regále vedľa nás, pretože pri pokladni ich nájdete, volá sa Životospráva ako liek. A vedľa mňa sedí, a rovno predstavím, pani doktorku, neurologičku a autorku tejto publikácie Darinu Slezákovú. Dobrý večer. Ďakujem pekne a ďakujem, že ste prišli. Ja som myslela, že nikto nepríde, alebo tak traja ľudia, takže ďakujem veľmi pekne, že vás to zaujíma. A vedľa Dariny sedí výživový poradca a tréner Michal Páleník. Ahoj, dobrý večer. Ahojte, dobrý večer. No a keďže táto diskusia, tak to môžem nazvať, budem mať vlastne niekoľko etap, tak na úvod vás poprosím, aby ste možno predstavili tak súhrne každý za seba tú konkrétnu časť. Potom prejdeme k nejakému rozhovoru a diskusii a pochopiteľne bude priestor na otázky od vás publika. Takže keď máte chuť sa na niečo spýtať alebo vás zaujíma niečo, čo sme spomínali a potrebujete širšiu odpoveď, alebo naopak sme nespomenuli a opomenuli, tak si to prosím pamätajte a potom ja možno s mikrofónom pôjdem za vami, aby sme sa spýtali na záver. Takže Darina, asi začneš ty však, nech sa páči. Tak asi začnem. Ja ešte raz veľmi pekne ďakujem všetkým, čo tu sedíte, že teda máte záujem urobiť pre seba, pre svojich blízkych aj niečo viac. Takže ja by som len veľmi stručne predstavila to, prečo sme sa rozhodli vlastne napísať túto knihu. Je to preto, že veľa ľudí s roztrúsenou sklerózou sa zaujíma o svoju životosprávu, ale hľadajú možno na zlých miestach, hľadajú väčšinou na sociálnych sieťach, kde sa proste porovnávajú s rôznymi ľuďmi a dávajú si rôzne rady, ktoré sú často bez vedeckého podkladu a môžu viesť aj k poškodeniu alebo k zhoršeniu ich zdravotného stavu. A ľudia s roztrúsenou sklerózou vykazujú vlastne silnejšiu závislosť na internete ako bežná populácia. A ďalším faktom, prečo som sa rozhodla vlastne do tejto témy venovať čas a energiu, bolo aj to, že vlastne ľuďom v SM centrách nevie lekár poradiť, že čo majú robiť. Nevie im to poradiť vlastne žiadny lekár, že či môžu cvičiť, nemôžu cvičiť, boja sa, nevedia vlastne, čo majú jesť. Na internete je milión proste rád o dietách a tak ďalej. Mali sme pacientov, ktorí inklinovali, ja neviem, ku carnivore dietám a tak ďalej. Proste mali otrasné laboratórne markery, tuky v krvi a tak ďalej. V podstate sa absolútne nemali ani lepšie. Čiže pacienti experimentujú s rôznymi druhmi diét, doplnkov, cvičenia možno, ktoré v podstate nie sú nejak vedecky overené a vôbec im nepomáhajú. Pýtajú sa lekára, ten im nevie poradiť, tak nejak sme sa rozhodli na tomto zapracovať. A vydali sme vlastne túto publikáciu. A prvá taká otázka, ktorá vyvstáva, že prečo vlastne o tomto hovorím, že prečo je tak dôležitá životospráva. Jednak je to lacná vec, v porovnaní s vašou drahou liečbou imunomodulačnou a jednak je to extrémne účinná vec, je to 40% úspechu. Pacient, ktorý je dobre nastavený na imunomodulačnú liečbu, v podstate nemusí vykazovať známky aktivity ochorenia. Môže mať stabilné MR-ko, nemusí mať žiadne ataky, ale aj tak ten pacient za mnou príde a povie mi, že doktorka, že jak to je možné, že proste cítim sa akože, dobre, vy mi hovoríte, že nemám ataky, že na MR-ku mne pribúdajú ložiská, ale taký som unavenejší a prestal som chodiť behať, už tak nevládzem a musel som ísť na polovičný úväzok, proste skrátiť si tú prácu, proste nezvládam, som nervóznejší na deti, často vybuchujem, som úzkostný, mám problémy so spánkom a tak ďalej, hej. To je niečo, čo my dneska voláme konceptom tlejúca SM alebo tlejúce ochorenie. SM je dneska vnímané ako jedno ochorenie. Už nie sú také tri základné typy, že máte atak,
kľud, atak, kľud, taký ten relaps remitujúci, ktorý časom vlastne prestúpi do takej tej, my to voláme, že sekundárna progresia, že ako keby trvalé zhoršovanie funkcií a potom samozrejme môže byť to trvalé zhoršovanie funkcie od začiatku ochorenia. My dnes vieme, že tieto tri sa spolu prelínajú a aj pacient, ktorý má sekundárnu fázu ochorenia, že progresívnu, môže trpieť splanutiami toho ochorenia. SM je jedno ochorenie, kde pôsobí strašne veľa environmentálnych alebo teda faktorov vonkajšieho prostredia. A v podstate oni pôsobia v nejakom momente, sa zgrupia, u niekoho pôsobí viac, u niekoho proste menej tých faktorov. A tak vlastne vzniká aj ten klinický obraz toho ochorenia, ktorý je extrémne rôznorodý, že u každého sa prejavuje inak a preto není dobre sa porovnávať a není dobre si porovnávať svoju liečbu. Často nám pacienti píšu, že ich suseda má taký liek a je na ňom stabilizovaná, on by ho chcel tiež, lebo na tomto lieku není dobrý a tak ďalej. Toto je úplná hlúposť, hej. Čiže SM vzniká u geneticky predisponovaného jedinca na základe množstva environmentálnych faktorov, o ktorých budem aj ešte vlastne hovoriť a preto sa naozaj neporovnávajte s nikým iným, porovnávajte sa len so sebou a snažte sa veriť tomu lekárovi, čo vám hovorí. Ja tu dneska prednesiem pár dôkazov, ktorých bližšie sa môžete dočítať vlastne v tej knihe, že my dneska vieme, že dieta a cvičenie majú zmysel, že dokážu ochrániť nervové bunky, dokážu vlastne napomôcť tomu mozgu, aby sa zregeneroval a dokážu byť aj protizápalové. A hovorím aj o strave, aj o cvičení. Ja by som len poukázala na tie faktory vonkajšieho prostredia. Veľa pacientov fajčí, hej. Fajčenie rozhodne zhoršuje priebeh toho ochorenia. Fajčenie dokonca znižuje účinok biologickej liečby. Čo sa týka rizikových faktorov ako obezita, veľa sa o tom teraz hovorí. Obezita je zápal celého tela a my vieme vlastne, že črevo je úzko prepojené s mozgom. Ja vám o tom ešte budem hovoriť a ľudia s roztrúsenou sklerózou majú iné zloženie baktérií v čreve, iný tým geneticky daný mikrobióm, ktorý je ochudobnený o protizápalové kmene, ktoré sú zdraviu prospešné a naopak prevažujú tam prozápalové kmene, ktoré zvýrazňujú ten zápal. To už samo o sebe hovorí, že zdravá strava má u autoimunitného chronického ochorenia, ako je roztrúsená skleróza, extrémny zmysel. Infekčná mononukleóza, veľa pacientov sa nás pýta, že či sú nejaké vakcíny, alebo že keď prekonal teda angínu, že či musí mať aj jeho dieťa zákonite SM a tak ďalej. To je proste ďalší z tých rizikových faktorov, ktorých je naozaj extrémne veľa. A ja by som chcela ešte raz vypichnúť to zloženie mikrobiomu, ktoré je iné. A vlastne stojí aj za tým, že dramaticky stúpa výskyt autoimunitných ochorení v západných konzumných krajinách, do ktorých patrí momentálne teda samozrejme aj Slovensko. Sú to vlastne, alebo trpia tým hlavne ľudia, ktorí majú taký rýchly konzumný spôsob života, možno veľa toho junk foodu, jak to my hovoríme, hej, potom si zmyslia, že trošku si idú zacvičiť, potom už si nejdú zacvičiť a tak ďalej. Jednoducho tá západná dieta je problém. Ja by som tu len vypichla, že tu máte rôzne tie faktory vonkajšieho prostredia, životný štýl, veľa antibiotík užívame, prekonávame infekcie, chodíme chorí do práce, hej, máme nezdravé vlastne návyky, životosprávy, hej, sme pod stresom. A toto všetko vlastne robí šarapatu v čreve, ktoré úzko komunikuje s mozgom. To črevo je priepustnejšie pre rôzne prozápalové látky, ktoré sa dostávajú vlastne krvou až do toho mozgu a vzniká aj roztrúsená skleróza. Máme v našej ambulancii extrémny záchyt nových pacientov. Ja mám za týždeň konkrétne 2-3 nových pacientov posledný rok, čo som v živote nemala. Ako pred pár rokmi to bol možno jeden nový pacient za pár mesiacov. Teraz ja už si nepamätám ani mena tých pacientov, priznám sa, tak je ich veľa, sú to mladí ľudia všetko. Čo ovplyvňuje tú červenú mikroflóru? Ako by sa človek mohol ochrániť? Mohla by to byť aj nejaká prevencia tej roztrúsenej sklerózy? V podstate áno. A ak nie prevencia, tak aj to, že to ochorenie by prebiehalo ľahšie. Ten mikrobióm alebo tú črevnú mikroflóru, o tom skôr Miško by vedel povedať, ale naozaj je to dané tými dlhodobými stravovacími návykmi, životným štýlom a to už v podstate od detstva. My vieme, že deti, obézne deti a hlavne dievčatá majú zvýšenú predispozíciu k tomu, aby trpeli vlastne roztrúsenou sklerózou. Akú dietu má držať pacient s SM, alebo prečo by ju mal držať? Ja budem o tom hovoriť, že akú, hej, ale asi neodídete odtiaľto spokojní s mojou odpoveďou. Ja vám len poviem, že pacienti, ktorí vlastne sa snažia žiť zdravo, sú na tom lepší, čo sa týka kvality života,
oveľa neskôr invalidizujú, ak teda invalidizujú, hej, že sa zneschopnia ako keby tou poruchou chôdze alebo tými psychickými funkciami, čo som spomínala, že úzkosť, depresia, únava, poruchy pamäte a majú menej pridružených ochorení, lebo každá arteriálna hypertenzia, cukrovka a rôzne iné pridružené ochorenia zhoršujú priebeh samotnej tej diagnózy. Aké sú najefektívnejšie diety? Toto je posledný prieskum podľa pacientov, čiže ktoré diety obľúbujete vy ako pacienti. No najradšej máte intermittent fasting, stredomorskú dietu, ketogénnu dietu a úplne na posledných miestach je vlastne tá vegánska alebo vegetariánska dieta. No a teraz povedzme si, že či s tým súhlasí vlastne aj veda. Tuto sú také skratky, ono to vyzerá veľmi komplikovane, ale ja vám to veľmi rýchlo vysvetlím. Zápal. My vieme, že SM je zápalové ochorenie, máme tu zápal v mozgu, máme tu nejakú schopnosť vlastne obalov nervových buniek sa ako keby dať dokopy alebo proste trošku zregenerovať, takisto ako celý mozog, to je tá neuroprotekcia. A všetky diety v nejakom určitom smere pôsobia na všetky tieto mechanizmy, ktoré sú všetky zahrnuté v tej zložitej, my toho voláme, že patogenéza, ale pri vzniku toho ochorenia, priebehu toho ochorenia. Ja by som len upozorila napríklad na takú vec. Tu máte názvy tých diet v skratkách. Napríklad Svanková dieta je dieta, ktorú veľmi radi pacienti obľúbujú. Proste bolo to taký prvý priekopník, ten doktor Svangom, 50 rokov sa sledovali tí pacienti, ale neboli tam kontrolné skupiny, hej, že všetci sa teraz vrhli na nízkotučnú stravu a proste chýbali tým ľuďom aj rôzne doplnky, alebo teda mali deficit, jak to hovoríme, nutričný, určitý, hej, malnutríciu, hej. A potom je Walsovej dieta, ktorá je vlastne úplne iná, hej, to je skôr taká paleolitická dieta, kde je práve ten obsah tukov vysoký. No a teraz zoberte si, že obidve tie diety, ukázali, že u pacientov, že boli zrazu menej unavení a mali lepšiu kvalitu života. Ako je to možné, keď obidve tie diety boli protichodné? No, je to možné tak, že obe vlastne mali v sebe určitú zmenu stravovacích návykov k lepšiemu, aj keď ten obsah tukov bol úplne iný. Čiže čo z toho vyplýva? Že každá zmena životného štýlu k nejakému lepšiemu a minimálne s pravidlom 80:20, to je už také chronické pravidlo, že 80% sa snažím žiť zdravo a 20% si doprajem aj ten hamburger alebo pizzu alebo niečo, tak proste má to určite nejaký efekt. Poďme k tomu cvičeniu. Toto je to, čo som hovorila, že tí pacienti sa najčastejšie sťažujú, že si dojdu, sadnú si do ambulancie. Doktorka, ja by som teraz nejaké lieky, viete, že som unavený a pamäť mi zlyháva a nepamätám si, neviem si zapamätať nové informácie. Tie staré si pamätám, ale tie nové absolútne neviem sa sústrediť, mám problémy proste v práci, so ženou, hádame sa, som výbušný a tak ďalej a neviem spať, dajte mi nejaké lieky. A ja tomu pacientovi poviem, že má ísť cvičiť. A ona mňa vyvalí oči, však ale ja som unavený. Hej, má pravdu ten pacient, ale mám pravdu aj ja. Napríklad konkrétne táto únava je najneprekonateľnejším problémom SM pacientov. V druhej väčšine 90% ľudí trpí únavou, ktorá je úplne iná, ako máme my bežní ľudia, hej, ktorí dojdeme z práce a sme unavení, trošku si oddychneme. SM pacient je extrémne unavený, po obede často až absolútne nepoužiteľný. Hej, často preto tí ľudia vlastne si znižujú pracovný úväzok alebo im pomáha to, že pracujú vlastne z domu. Preto je dobre mu poradiť, aby cvičil napríklad ráno. Hej. Jednoznačne je dokázané, že ľudia, ktorí sa venujú najmä kardiocvičeniu, to sú napríklad prechádzky, Nordic walking, môže to byť, neviem, možno niekto zvláda behať a tak ďalej. Najlepšie fungujú na zníženie únavy z dlhodobého hľadiska, na zlepšenie koncentrácie a poruch pamäti. Na to máme štúdie na myšiach, aj na SM pacientoch, ktoré jednoznačne hovoria, že títo ľudia sú na tom lepšie. Čo ľudia, ktorí necvičia alebo ktorí sa nevenujú ničomu, či už to je záhradkárčenie, prechádzky alebo čokoľvek. Tí ľudia padajú, nemajú rovnováhu, potom si zlomia vlastne nejakú končatinu, zostanú imobilní, zhorší sa im stav, sú depresívni, sú smutní a ide to celé už potom dole vodou a často tí pacienti sa z toho už nedostanú. Hej. Prečo tí pacienti necvičia? V prvom rade nemajú podporu od svojho lekára alebo od toho človeka, ktorému by mali najviac veriť ako tej svojej odbornej autorite. Hej. Nemajú podporu možno zo strany okolia, nevedia, ako majú cvičiť, nevedia, kam majú cvičiť. Ako buďme reálni, pacienti proste prídu a doktorka, ale kam mám ísť cvičiť? Ja normálne napíšem doporučenie fitness trénerovi. My sme sa minulé stretli vo fitku, že? No. Tiež sa stretávam s jednou pacientkou vo fitku, kam chodím. To je pani, ktorá chodí s G-aparátom. Stretávame sa vo fitku.
Proste cvičí normálne s bežným trénerom. Proste keď to je normálny človek, ktorý nemá dvojtýždňový kurz na trénerstvo, ale proste je naozaj že školený, tak on vám vie nastaviť ten tréning, pretože SM pacient môže cvičiť tak ako každý iný človek s tým, že sa možno skôr prehreje, berem na to ohľad, dá mu cvičiť menej sérií, hej, nedá mu proste také závažia, bude cvičiť ten pacient ráno, lebo viem, že po obede mi to neodcvičí. Je veľa možností, stačí len trošku chcieť a mať tú podporu, hej. Cvičenie by sa malo vnímať ako prevencia, ako liečba SM a ako aj liečba symptómov SM. Veľa sa o tom hovorí, veľa sa do toho buší v poslednej dobe, hlavne teda aj na odborných kongresoch. Máme na to dôkazy. Ľudia, ktorí cvičia, majú menšie riziko vzniku SM. Ak SM dostanú, tak ju majú oveľa miernejšiu ako ľudia, ktorí proste necvičia vôbec. Absolútnym favoritom je vysoko intenzívny intervalový tréning, ktorý je bezpečný a dobre tolerovaný aj u ľudí z EDSS 6, to znamená ľudí, ktorí používajú paličku. Dajú sa vymyslieť rôzne kombinácie, hej. Keď niekto nevládze ísť behať a nebude robiť takýto intenzívny tréning, stále si môže zobrať palice a ísť robiť Nordic walking, môže sa ísť prejsť, môže mať psa, ktorý ho prinúti ísť von. Naozaj pacienti, ktorí majú psov, sú na tom lepšie. Moja kolegyňa, ktorá robila predo mnou v SM centre, každému doporučovala mať psa. Ja som absolútne s tým súhlasím, lebo s tým psom proste musíte ísť von, máte odcvičené, máte kroky, hej. Čiže cvičenie rozhodne znižuje zápal, podporuje. Všimnite si, bola taká štúdia na tých taxikároch, vieš, v Anglicku, že vlastne oni, aby dostali ten certifikát, oni museli bez GPS-ka proste jazdiť a potom porovnávali tých vlastne, ktorí nepoužívali to GPS-ko a ktorí používali, zistili, že tí, ktorí sa museli učiť tie ulice, že sa im zväčšil objem hypokampu. To je taká štruktúra mozgu, pamäťová štruktúra, hej. A takisto ľudia, ktorí cvičia, majú vyšší objem toho hypokampu, tak proste to vám neurobi žiadny imunomodulačný liek. Vy potrebujete imunomodulačnú liečbu, pozor, to je bazál. Ale potrebujete riešiť aj tú tlejúcu SM, to, čo som spomínala, tie procesy, ktoré my veľmi dobre nevieme ovplyvniť tou liečbou. A to obnáša vlastne cvičenie a úprava životosprávy. Tuto len veľmi stručne poviem, že naozaj dobre vychádzajú kombinované cvičenia. Čiže taký SM pacient by mal cvičiť 2-3 krát do týždňa nejaký silový tréning v intenzite, ktorú toleruje. Mal by mať nejaké kardioaktivity, či to urobí každý deň nejakou prechádzkou, alebo si povie, že pôjde 2-3 krát za týždeň niečo urobiť. Je to veľmi individuálne. Vždy to musí byť niečo, čo je udržateľné. Ja nemôžem niekoho nútiť a povedať mu, teraz budete držať takú stravu a teraz budete robiť to a tomu človeku to nevyhovuje, hej. Čiže keď niekto nevydrží robiť mindfulness tým, že bude na joge robiť om a podobne, je to v poriadku. Ale keď niekto si dá slúchatka a pôjde do fitka a tam si vyventiluje hlavu pri cvičení, je to tiež mindfulness v pohybe a je to tiež v poriadku. Čiže treba to vnímať aj takto, hej. A sú samozrejme pacienti, ktorí sú ťažšie postihnutí, ktorí nevládzu. U tých naozaj strádame na Slovensku, to veľmi chýba. U tých ľudí by sa malo dbať na stretching, dýchové cvičenia, hej. A hlavne majú bolesti, proste sú stuhnutí. Čiže toto je veľmi niečo, čo na Slovensku proste není OK. Snažíme sa to zmeniť, ale ide to ťažko. Len veľmi stručne, ja som už spomenula tie pridružené ochorenia a k tým psychickým by som povedala hlavne to, že veľa pacientov vníma ako stigmu to, keď im navrhnem antidepresíva alebo anxiolitika. A ja ich stále presvedčam, že to je rovnaká súčasť ochorenia, ako keď máte fyzické symptómy, pretože tie plaky v mozgu si nevyberajú, ktorú lokalitu oni postihnú, kde bude ten zápal, či to bude čelový lalok, alebo to bude niekde inde. Vy neovplyvníte to, že sa cítite proste zle. A niekedy ten psychológ nepomôže. Je to dané tou podstatou ochorenia ako takou. A veľa pacientov vie, že keď sa nastaví na tú liečbu, aj keď možno len prechodne, lebo to je v reakcii na to ochorenie, ten stav sa im zlepší aj fyzicky a sú menej unavení. Lebo keď je niekto unavený, tak si nepamätá, nevie sa koncentrovať a zle spí. To je takýto kolobeh, proste, ktorý musíte niekde pretnúť. A preto, keď príde pacient vlastne za mnou alebo za lekárom, ja sa ho nemôžem iba spýtať, či mal atak za posledný rok. Ja sa ho musím spýtať, ako spí, či nechodí v noci cikať, či nechodí častejšie cikať, hej, či je úzkostný, depresívny a všetky tieto veci. Lebo to všetko spolu súvisí. Čo sa týka vlastne stravy ako takej, je veľa tých diét. A úplne najrozumnejšou dietou a najlepšie tolerovanou je obyčajná stredomorská dieta. Ja hovorím, že obyčajná, ale je to niečo, čo obsahuje strašne veľa prospešných látok a vzhľadom na to, že tých atribútov je tak veľa, ako sú polyfenoly a proste je tam naozaj veľa dobrých látok, my nevieme úplne povedať, čo robí tú dietu tak fajn protektívnou, neuroprotektívnou a protizápalovou, ale ten výskum ukazuje, že je.
Je výborná, áno, aj ketogénna dieta a tak ďalej, ale tu už musíte držať vlastne, alebo teda dodržiavať s nejakým naozaj odborníkom, pretože tam hrozí naozaj malnutričný deficit a z dlhodobého hľadiska to není až tak udržateľné, môj názor. Aj tie štúdie na pacientoch zase boli krátke. Čiže ja doporučujem pacientom stredomorskú dietu. Ešte by som možno doplnila, že pacienti majú veľmi radi, takú knihu vydal doktor Jelínek a oni sa aj držia ako také vlastne Biblie. To je v podstate niečo na báze stredomorskej diety alebo vegetariánska dieta, kde sa môžu vlastne ryby a tiež tam je vlastne preferujú sa nízkotučné tuky, čo je síce, je to úplne super, je to fajn, bol to tiež jeden prekopník ako doktor Swank, ale naozaj vám stačí používať vlastne zdravý rozum a tá stredomorská dieta, minimum ultraspracovaných potravín, omega-3 masné kyseliny, to neznamená, že teraz máte jesť ryby a neviem čo chodiť si kupovať v akcii lososa. Proste máte omega-3 masné kyseliny kvalitné a aj ľudia, ktorí jedia ryby a žijú v stredomorských krajinách, majú deficit omega-3 masných kyselín, takže to není o tom, ale je to o tom, že používa ten zdravý rozum a keďže mnoho lekárov vlastne v tých SM centrách a na Slovensku ani nevedelo, že ako poradiť tým pacientom, tak bola taká nejaká diskusia o tom a preto som sa rozhodla napísať vlastne aj túto knihu, lebo je nielen pre pacientov, ale pre lekárov, ich rodiny. A súčasne sme vydávali vlastne aj odbornú knihu, ktorá vyšla ruka v ruke s touto, takže ja len tak úprimne verím, že sa tá osveta trošku zlepší a tí pacienti budú viac povzbudzovaní v tomto smere. Prepáčte, som to trochu pretiahla. Nebolo to v pláne. Ja som práve zistil, že na väčšinu mojich otázok si v tejto chvíli veľmi, veľmi široko odpovedala, takže potom o to väčší bude priestor pre tie vaše, pokiaľ budú nejaké ďalšie. Ale pochopiteľne k tým témam, ako je strava, ako je cvičenie, ako je ten psychický stav, sa ešte vrátime. Ale teraz, Michal, dám priestor tebe na rovnakú tému, takže nech sa páči, začni. Ďakujem pekne. Takže ahojte. A som rád, že ste prišli takto v piatok večer. Je to určitý znak toho, že vám záleží na tom. A jak hovorím, že najhoršie je vždy, že človek chce niečo urobiť, ale častokrát nevie čo. Chcem sa do niečoho pustiť, ale teraz čím mám začať? Ten mi hovorí jedno, ten druhé, ale keď mi povie tretie, ten mi povie štvrté, že bum. Čiže tá hlava je hrozne plná. Takže ja len toľko, že ahojte. A dnes sme tu aj s Darinkou, aj s Picom, aby sme hlavne zodpovedali vaše otázky, takže ponecháme dostatočný čas na to, aby sme zodpovedali to, čo vás najviac zaujíma, lebo mnoho tých vecí verím, že máte naštudované, je tých informácií hrozne veľa, čiže poďme si to trošku vyčistiť. Viete, kto toto povedal? Jeden môj kamarát na pive, nebol to žiadny nejaký filozof, ale je to hrozne pekné, možno to niekto povedal predtým, ale najlepšou prevenciou strachu je vedomosť. Je super vedieť, čo máte robiť, čo môžete robiť a čo je vo vašich rukách. Najhoršie je, keď neviete, čo máte robiť a práve o tom budú tie dnešné informácie. Ja sa vám ich pokúsim trošku uchopiť do praxe, to znamená dať vám nejaký tip a ukotviť tie informácie, aby ste vedeli, toto je dobré, toto nie je dobré. Takže ja budem trošku také, že jednoduchšie s dovolením, nie som neurológ a skúsim to takto dať. Dobre, váhate nad tým, či vôbec začať cvičiť, s čím začať cvičiť, ku komu ísť, čo mám robiť, aká intenzita, objem, frekvencia tých extrémne veľa premených, ktoré vstupujú do toho, že idem, neidem, vám na konci dňa vie spraviť väčší chaos ako to nadšenie, ktoré ste mali z počiatku. Veľmi veľa skvelých informácií bolo povedaných. Ja doplním niektoré z nich, že čo sa týka tých pohybových aktivít, začnite tým, čo vás baví. Je úplne jedno, či je to yoga, či je to pilates, či je to silový tréning, či idete tabatu hit. Pokiaľ každé ráno máte stávať s tým, že idete robiť niečo, čo neznášate, je len otázka času, kedy tým skončíte. To, že je to 20% menej efektívne, viac efektívne, toto sa odporúča, hento sa odporúča, je sekundárne. Niečo je vždy lepšie ako nič. Hrozne dôležitá vec, ktorá sa častokrát berie len také abstraktné klíše, ale je to veľmi dôležité. Ak už začíname, ideme do niečoho, tak z hľadiska toho komfortu, všetkého toho strachu, ktorý tam je, sú niektoré veci o niečo lepšie alebo majú lepšie benefity ako iné. Vysvetlím vám prečo. Čo sa týka nejakého silového tréningu, nemáme tu priestor, aby sme prešli všetky benefity, ale má ich hrozne veľa. Prečo začať možno nejakým v tej sile silovými cvičeniami, prečo sú dobré? Minimálne potenie, termoregulácia, Udolfov syndrom, to znamená, keď máme problém s tou únavou, nejdete hneď na začiatok do vysokej pulzovej frekvencie. Máte kontrolovaný pohyb v tých fitness centrách, sú naozaj stroje, ktoré vám vedia dať ten rozsah pohybu. Sú to klimatizované priestory, ktoré majú udržiavanú konštantnú teplotu, čiže sú tam viac prediktibilné podmienky ako niekde vonku, zmena počasia, zle
sa cítim, máte prístup k toaletám a máte tam častokrát dohľad odborníka. To je jedna z tých dobrých vecí, ktoré sa na Slovensku dejú, že v tej oblasti trénerov sú tu naozaj fakt šikovní, vzdelaní ľudia, ktorí sa vzdelávajú na medzinárodnej úrovni. Nie každý, neviem to generalizovať, vzdelanie je vždy lepšie, keď majú, samozrejme, ale tak ako aj Darinka povedala, jednoducho sem pacient a bežný človek, ktorý nemá túto diagnózu, tak to je pre trénera to isté. To je to isté. On sa, tak ako lekár sa pozerá nielen na laboratórne výsledky, ale aj na symptómy tela a všetko ostatné, to isté robí ten tréner. To znamená, on vie prispôsobiť ten tréning, či sa mi podlamujú ruky, či som viac zadýchaný, či vládzem, či nevládzem, či ma to baví, či ma to nebaví. On sa pozerá na techniku cvičenia, váš komfort a progres, bodka. A to, akým spôsobom to dosiahne, to už je jeho vzdelanie a šikovnosť. Čiže moje veľké odporúčanie je, začnite s trénerom, vyčlente si korunky na to, groše, toliare, neviem, čo to máme, a alokujte si na to, pretože väčšina z nás robí opak. Však to mám všetko zadarmo na internete, niečo vyskúšam, prídem do fotka, kúkam a neviem, čo tam mám robiť. A skončí to takými tými, že lítka, trapézia, predlaktie väčšinou. Keď sa pozrieme do zrkadla, je to super. Takže toto nie je moc cvičenie a už vieme naozaj, že to cvičenie neskutočne pomáha. Takže tip číslo 1, sila má tieto výhody. Máte kontrolované podmienky a druhá vec, naozaj ten dohľad odborníka je skvelá vec. Čo sa týka kardia, schodisko. Obyčajné schody niekde v bytovke, v paneláku. V lete je tam zima, v zime je tam teplo, je tam fajn, málo kedy tam niekoho stretnete, možno keď bývate dvaja v jednom baráku, tak sa tam stretnete na cvičení, ale svojím spôsobom len chôdza hore po schodoch vie krásne zaťažiť dolné končatiny, tie najväčšie svaly, ktoré máte v tele. Pôsobí aj ako silový charakter, pôsobí aj ako kardio, viete sa opreť, máte tam dobrú stabilitu, už ste v komforte domova, nestojí vás to žiadne peniaze. Ak nemáte vyslovene bytovku, kde sú schody, o okolí ich máte 200. Verím tomu. Na paneláky sme veľmi bohatá krajina. Taký typ. Dobre, máte to, že veľmi, veľmi veľa výhod, ktorými by som jednoducho začal. Aqua cvičenia, to znamená voda. Samozrejme, nie je to pre každého prístupné, ale opäť tá voda čiastočne ochladzuje. Máte tam odľahčený kĺbový pohybový aparát. To znamená, nie je to len vertikálny, teda horizontálny pohyb, ale aj vertikálny. To znamená rovnováhové schopnosti. Pomáha vám, je to doslova taká lymfodrenáž trošku, pretože keď vy plávate, tak doslova to masíruje ten sval a pomáha prúdeniu lymfy, odplavovaniu metabolitov a tak ďalej. Samozrejme ideálne, ako bolo aj spomenuté, je kombinácia týchto cvičení. Tá pointa je len, netreba začať so všetkým naraz. Radšej jedno vyskúšať postupne, až sa dostaneme k tej hitke, ktorá je super. Ale pre nás to môže byť mnohých stresorom, že hneď mám ísť do tohto, kde sa veľa potím a preboha a sú tam tie otázky, áno, nie, cítim sa zle. Lebo ak príde prvý vzťah s vašim pohybom, že odchádzam strašne zničená, všetko ma bolí, tak to moc nepomôže k tomu, aby to bolo jednoducho lepšie. Ide o to vypestovať si ten pozitívny vzťah. Kto je dobrý tréner? Vzdelanie je fajn vec a je to dôležité, čiže odporúčam spýtať sa toho trénera, či má vyštudovanú fakultu telesnej výchovy alebo športu a tak ďalej. Pozor, aj tam sú ľudia, ktorí majú že volejbal a sú tam ľudia, ktorí študujú fitness, čiže aj tam sú tie špecializácie, pýtajte sa na špecializáciu. Keď sa vás pýta na aký stupeň má, je ich reálne 5 a ten 4. a 5. je akademický a ten 5. môže mať len ten, ktorý má špecializáciu fitness. Čiže robí to Konfederácia športových zväzov, spýtajte sa, či má 5. stupeň. To je to najlepšie. Neznamená, že ostatní sú zlí. Je to dnes veľmi veľa o praxi a o dovzdelávaní, nie len to, že niekto pred 20 rokmi vyšiel fakultu a niečo sa učil. Dobre? Takže taký ďalší znak, ktorý ja neznášam, keď som trénoval 10-15 rokov, je keď sa vám niekto proste hrá na telefóne popri tom, keď sa mu máte venovať. Takže ťažko sa to rozdeľuje na ten mladý je dobrý, ten starší je lepší, ten stredný je ideál, lebo má aj stade. Je to od človeka k človeku. Choďte po referencii a hlavne s tým človekom sa musíte cítiť dobre. Potrebuje vás navnímať nie len ako profík, ale aj ľudský. Hodil som sem pár tipov, keď sa rozprávame nejakým spôsobom o životospráve, o informáciách založených na vedeckých podkladoch a fakt také, že ľudsky povedané zložité veci s praktickým využitím, snažil som sa ísť do tohto algoritmu, tak sú to za mňa najmä títo ľudia. Sciencer, výborné veci aj z pohybu, aj
zo stravy, z mentálnej hygieny, Boris Medicín, kamarát, zase strava, pohybová aktivita, Martin Čupka, športová výživa. Tieto veci sa nerobia, že len pre sklerózis multiplex alebo pre nejaké neurodegeneratívne ochorenia alebo len pre diabetes. To sú pravidlá, ktoré fungujú všeobecne. Dobre, tuto sú aj nejaké podcasty, keby ste chceli vedieť. Tu riešime práve tieto témy, čo sa týka únavy, mentálnej hygieny, čo sa týka spánku, takže tiež si ich viete vypočuť. Všetko je to bezplatné. Dobre, nemusíte za to platiť peniaze, nájdete to na YouTube, nájdete to na podcastových platformách a podobne. Darinka hovorila veľmi veľa o strave, ktorá je veľmi zásadná v súvislosti s tým, so všetkým. Teraz nejdem naozaj do tých detailov. Viete, čo majú všetky tie diety? Pozor, nemýlte si dietu, lebo to, keď sa spýtam 10 z vás, každý mi povie o diete, že je to niečo. Niekto povie dieta, niekto povie, že chudnutie, niekto, že svánková dieta. Dieta je len pojem, ktorý hovorí o úprave stravy a vychádza z medicíny. Čiže je to úprava stravy za nejakým účelom zlepšenia symptómov, zredukovania hmotnosti. Nie je to len o chudnutí. Čiže keď hovoríme o diete, neznamená, že máte mať kalorickú reštrikciu. Pozor, to je veľmi dôležité. Všetky tieto diety alebo tieto úpravy stravy majú jeden obrovský spoločný znak. A síce nezávisle na tom, či je tam viac oleja, hen takého, tam takého, ryby, zeleniny, všetko sú to nespracované potraviny. Nie sú tam vysoko spracované potraviny. Po slovensky je rozdiel, keď si kúpite jablko, banán, vločky, mlieko. Viete, že to je mlieko, nepotrebujete na obale si prečítať, či tam je mlieko. A či si kúpite niečo, nejaký polotovar, kde máte v zložení 35 riadkov. Jednoduchý typ, čokoľvek, čo má nad 5 vecí v zložení, začnite študovať. Kašlite na tie obaly vpred. Nad 5 znamená, že OK, už je to kombinácia viacerých produktov a častokrát to býva viac spracované. Nie všetky Ečka sú zlé, pozor. E300 je vitamín C, veľa je tam prírodných farbív, nie je to zle, sa vám snažím dať niečo uchopiteľné. Všetky tie diety a jeden z dôvodov, prečo sa ukazujú, aj toto funguje práve to, že keď ideme do nejakej úpravy životosprávy, tak meníme väčšinou aj pohyb, prístup k sebe, k svojmu telu a jeme potraviny, ktoré sú minimálne technologicky spracované. Je to strašne nesexy, ale je to tak a toto sa ukazuje vo vede ako neskutočne dôležité. Nie len koľko to má cukrov, tukov, bielkovín a energie, ale to, či jednoducho toto pre naše telo je prirodzené, alebo je to pre telo niečo veľmi neprirodzené a musí sa s tým vysporiadať. Keď napíšete sem, zadarmo vám pošleme pro bono normálne jedálniček s ukážkovými receptami, ktoré sú ideálne v súvislosti s SM a tieto sú na princípe meditariánskej stravy. To je práve tá spomínaná stredomorská dieta, ktorá sa ukazuje medzi pomer cena, výkon a praktickosť. To znamená, že ju viete dlhodobo dodržiavať ako jedna z najlepších. Boli spomenuté iné, každému vyhovuje niečo iné. Hovorím, to spoločné majú, že majú minimálne spracované potraviny. Takže napíšte na info@planet.sk, že máte záujem o bezplatný ukážkový receptár pre sklerózis multiplex a my vám ho pošleme. Keby ste potrebovali vyriešiť niečo naozaj koncepčnejšie, že máte nejaké komorbidity, pridružené ochorenia, chcete riešiť nejaký športový cieľ, chuťové preferencie, tak vám vieme samozrejme nastaviť aj nejaký personalizovaný plán na stránke planet.sk a to už s našimi nutričnými terapeutami. Už končím, posledné 2 slajdy, ja to trošku skrátim, trošku šprintujem. Je taký trend tých rôznych chladiacich hviezd a podobne, není to úplná blbosť. Dobre, má to svoj význam, naozaj dokážu schladiť. Pozor, je veľký rozdiel v materiáloch, to znamená, či tá chladenie je konštantné, alebo vám proste tie kocky ľadu sa rozpustia a niekde sa vám roztečú v trenkách a není to zrovna veľmi príjemné. Čiže aj tá hmotnosť tej vesty, treba sa pozerať na to, že ako dlho vytvárate tú alebo robíte tú pohybovú aktivitu. Podľa toho sa dá kúpiť určitá vesta, aby ste zase neniesli na sebe pomaly vestu, ktorá sa dáva na zhyby, ale aby vám to spôsobilo komfort a nie diskomfort. Pozor, rozdiely v cenách sú obrovské, rozdiely v kvalite nie. Takže je veľmi dobré ísť naozaj po referenciách a nejaké tie vesty si možno vyskúšať. Nie vždy sa to dá, dnes sa všetko kupuje online, len tie ceny sa hýbu od pár desiatok eur až po 300-400, čo väčšinou už nedáva väčšiu pridanú hodnotu, tak pozor na to. Ja som vám sem hodil len niekoľko takýchto hviezd, že takéto existujú na trhu, toto sú jedny z tých najlepšie hodnotených.
Hovorím, že nemusíte do toho investovať viac ako 50-60 eur na to, aby ste mohli mať takúto vestu dobrú a nie je to vôbec nevyhnutnosť, ešte raz. Je to len dopomôcka, pokiaľ naozaj idete napríklad do exteriéru. Dnes leta, najmä v Bratislave, bývajú, že veľmi silné, nie je to bohoviaké mesto, čo sa týka zelenie, takže keď chcete mať trošku kontrolované tie podmienky, je dobre tú vestu pri sebe mať. Ešte raz, nie je to nevyhnutnosť. Trénovať sa dá v tieni, kontrolovať si tú intenzitu pohybu. A viac by som teraz ani nešiel a nehal najmä na otázky, ktoré vy máte, aby ste sa nás vedeli spýtať, aby sme vám konkrétne vedeli poradiť. Ďakujem. A ja ďakujem. No, vyčerpávajúce informácie od oboch z vás. Dokonca ste rozšírili portfólio ešte aj toho, čo je obsiahnuté v tejto knižke, ale teda začneme zase od začiatku samotného a možno niektoré veci zduplikujeme, ale možno ich povieme inak. Ja mám skúsenosť v tom stravovaní a v tej zdravej výžive, nie preto, že by som bol odborník, ale preto, že som food blogger a častokrát práve počúvam o stredomorskej strave, o takejto diete. A veľakrát sa stretávam práve s tým, že ľudia, ako keby kým nedostanú polopate vyslovene ako príklad, čo sa dá s čím jesť, tak si nevedia veľmi predstaviť, čo to je. Presne ako si spomínal slovo dieta, ktoré už to je v angličtine diet, je niekedy len spôsob toho, čo jedávame. Aj to nezdravé je vlastne dieta, lebo je to vlastne ten príjem tej potravy. Ale začnem od začiatku, prečo vlastne táto kniha vznikla? Čo bolo prvým pohnutkou k tomu, čo čakáš, alebo chcela by si a chceli by ste, aby táto kniha zmenila, ak sa vôbec niečo dá zmeniť v tejto situácii? Tých popudov bolo viacero. Na prvom mieste bola moja frustrácia z toho, že pacienti, ktorí ku mne chodia, vedia, že niekedy som až nepríjemná, lebo sú ľudia... Skôr priama ako nepríjemná. Ja som to nepríjemnejšie nezažil. Áno, priama. Lebo sú ľudia, ktorí môžu cvičiť, majú na to všetky možné dispozície, dobre sú unavení, ale všetko sa dá vyriešiť. Ale budú tam sedieť a budú stále hľadať, že prečo nie, ako prečo áno. A potom sú ľudia, ktorých oni nevidia, ale ktorých vidím ja a preto nechápu tú moju priamosť. A to sú ľudia, ktorí sú ležiaci, ktorí sa šúchajú proste. A strašne by cvičiť chceli, keby mohli, lebo tá hlava ide, ten mindset oni majú a nemôžu. A mňa to strašne štve. A chcela som proste urobiť to, aby tie informácie mali tí pacienti, ale aj lekári na jednom mieste. Sú to evidence-based informácie, že nie je to, že Slezáková si niečo vymyslela, lebo počúvala nejaký podcast. A urobila som to aj preto, aj sme tie knihy rozdali do SM centier, aby aj iní lekári vedeli poradiť tým svojim pacientom, lebo naozaj zo skúseností za tých cez 15 rokov, čo robím s tými pacientami, tí ľudia, ktorí cvičia alebo sa nejakým spôsobom venujú fyzickej aktivite a udržujú sa, či už len na záhradke, hej, že máme pani 60-70 ročné, ktoré pracujú na záhradke a to, čo si dopestujú, proste jedia. Teraz nehovorím, že si máte pestovať paradajky na balkónoch, hej. Ale chcem tým povedať, že sa majú lepšie ako tí ľudia, ktorí nerobia z hola nič. A tie možnosti sú aj lacné možnosti proste. A keď vás nemá kto podporiť, ja vás podporím proste vždy. Ja predpokladám, že dozvedieť sa diagnózu skleróza multiplex je asi prvotný šok. Lebo ľudia majú vždy spojené s každým ochorením nejakú hneď, akože vidia nejaký koniec čohosi a my si myslím, že toto je môj príbeh, že to nie je individuálna vec. Deje sa to pri rakovine, pri mnohých ďalších ochoreniach, ktoré ako tak niektoré sú liečiteľné, niektoré nie sú. Ja, keď som si tú knihu prešiel, predstavil som si, snažil som sa nejak empaticky vcítiť do úlohy človeka, ktorý práve sa svoju diagnózu dozvedel. Mám pocit, že práve tie riadky, ktoré sú tu, nakoľko ten neurolog v prvej fáze asi totálne nahrádza psychológa, čo je asi veľmi častokrát prehliadaná funkcia každého neurologa v tejto situácii. Myslím, že táto kniha, aspoň tak, ako si podala slova, minimálne v úvode aj v závere, má výraznú šancu tomu človeku objasniť, že nič nie je také strašné, ako to znie, lebo to skleróza multiplex znie strašidelne pre mnohých, kým pochopia, že to vlastne je niečo, s čím sa dá veľmi aktívne bojovať. Netvrdím, že úplne vyhrať, ale ísť krok v kroku. Chceš, aby toto menilo život v tej prvej štádiu toho boja, keď človek potrebuje získať optimizmus? Áno, tá kniha je samozrejme pre všetkých pacientov, ale gro je pre nových pacientov, aby od začiatku to chytili za pačestie, lebo ono to nezasahuje to oznámenie diagnózy len vás, ktorí tam prídete do tej ambulancie, ono to zasahuje aj lekára. Mňa to nesmierne, babi by vám vedeli povedať, sestričky na ambulancii, častokrát máme 2-3 nových pacientov za sebou, ja si musím proste tiež vyvetrať hlavu, oddychnúť nejakým spôsobom, lebo pre mňa to není, že príde nejaký človek a teraz ja mu to poviem, že viete čo, teraz máte toto, tu dostanete taký liek, dovidenia. Hej, to tak nefunguje proste. A zvláštne pri tomto ochorení.
A mne strašne záleží na tom, aby vy ste nadobudli taký ten optimizmus, ale zdravý optimizmus, že dá sa to, lebo ja vidím tie osudy tých ľudí, ktorí sa presvedčia, že áno a začne a bude niečo robiť pre seba, alebo začne len užívať tie lieky na úzkosť a potom príde o 2 mesiace aj zrazu usmiatý a zrazu už chce ísť aj robiť niečo iné a vráti sa do práce alebo zmení niečo vo svojom živote, hej, že je to naozaj taký komplexný pohľad a hlavne je to aj ten psychologický moment strašne dôležitý. Myslím, že okolie si z toho vie zobrať tiež takisto viac. Rodina, partneri, deti, ktorí si prečítajú tieto veci, tak dokážu potom psychologicky vytvárať úplne inú situáciu pre človeka, ktorý má sa niekam posunúť. Takže mňa to bol postreh. áno, presne. Teraz, jak si naznačil, že rodina a okolie, mňa strašne hnevá, že niekto má SM-ku, aj to stigma. V dnešnej dobe, v roku 2025, pošle mi zubár, pošle mi gynekológ a všetky možné odbornosti, že oni sa ho ani nemôžu dotknúť, lebo on má SM-ku, tak ja mu nevytrhnem zub, alebo úplne vy to viete ako pacienti, ale mňa to tiež hnevá. A stále to tu je. A preto je podľa mňa treba, akože tá osveta, treba robiť osvetu pre lekárov, pre pacientov. Máme aj na spolu, môžeme rôzne webináre, 3-krát za rok, proste môžete sa dohľadať všetko od psychologickej pomoci, po proste psychiatrickú, sociálnu a tak ďalej. A tieto knihy, proste treba to riešiť, určite áno. Poďme viac k tomu cvičeniu a k tomu jedlu, lebo to sú presne kroky, ktoré podľa mňa patria k životu bez ohľadu na to, či má niekto 40 diagnóz alebo žiadnu, pretože to ovplyvňuje úplne všetko. Stačí, aby človek raz mal nejaký problém, či už len s platničkou, raz s nohou, raz so zrakom a zistí, že vlastne potrava, strava ako taká, z čoho sa skladá, čo je pre nás základom a ako žijeme, ako sa hýbeme, ovplyvňuje úplne všetko. Od schopnosti mať presne ten mindset, nadstavenie mysle a to, ako sa stravujeme, sa vlastne rokmi zviera a ukazuje. Len opäť narážam na tú lopatu. Ako majú ľudia pochopiť, čo si môžem vybrať? Ak chcem cvičiť doma a ak chcem napríklad robiť nejaký pohyb, ktorý mne vyhovuje, pretože som sa ho niekde naučil, ako zistím, že to nerobím dobre, príde až ten moment, keď nastane nejaký problém. Čiže odporúčaš vždy sa spojiť s nejakým odborníkom a neskúšať skrátka nejaké, dajme tomu, že môžem ja doma cvičiť nejaké stretchingové aerobné cvičenia a mať pocit, že takto je v poriadku, pokiaľ mám nejaký denný pohyb a cítim sa dobre? Díky za otázku. Ja len tu pre pani bude priestor na otázky. Určite všimli sme si, všetko odpovieme. Tak ja pôjdem za vami s mikrofónom teda. Ja by som chcela povedať také, že môj muž zomrel pred 1,5 rokom na rakovinu. Podľa mňa sú tie choroby aj istým spôsobom podobné, lebo tá diagnóza je vždy tragická. Ešte tu a ešte sa môžete tešiť zo života. Ja ľutujem každú chvíľu, kedy som bola zúfalá a smutná, alebo ešte tu bol, ale až teraz. Vtedy nie. Čiže to, čo vám chcem odkázať, je, že tešte sa z toho, čo máte, nie to, čo vám odišlo. Ja viem, že to je strašné. Ja som s tou rakovinou 10 rokov žila a videla som, ako ubúda. Ale každý ten deň, čo bol, tak sa mohol tešiť a on sa teda s ňou dosť bojoval. A na druhej strane, keďže mal rakovinu hrubého čreva, absolútne súhlasím s tým, že tá životospráva, dieta pomáha. A ja by som ešte povedala, že ak sa dá, tak si nájdete nejaký športový alebo kultúrny klub, kde vás tí ľudia podržia. Aby ste tom všetkom neboli sami. A ďalšia vec je, že ja teda chcem povedať len jednu vec. Aj pre tú rodinu je to strašné. Jednak vás to veľmi mrzí, ale zároveň ďakujeme za... Vlastne potvrdili ste slova, ktoré zazneli, že ten mindset a tá strava má veľký podiel práve na tom, akú kvalitu má náš život, či už v danom alebo onom inom období. Ale vráťme sa teda k tomu pohybu, tam som te prerušil. Ten efekt je obrovský, viete, ja keď som pred 10 rokmi prišiel prvýkrát na nejakú diabetologickú konferenciu a všeobecniarov a prednášanie o životosprave, tak na mňa pozerali jak na takého puka. Lebo to bolo, že však tu nasadíme nejaké antidiabetika vybavené a po 10 rokoch je to úplne inde. Tá veda sa posunula, to poznanie sa posunulo a my sme zistili, že naozaj, že to, čo jete, tým to robíte 4-5 krát denne jednoducho. To sa nedá oklamať. Ten pohyb máme nejako 300 000 rokov zakorenený. Teraz, keď ho vyradíte, tak to bude mať konsekvencia. Rád to hovorím a budem to hovoriť dookola, že to, v akom socioekonomickom a spoločenskom systéme žijeme, je nášmu telu úplne uprdele s prepáčením. Ono sa riadi nejakými zákonmi fyziológie 300 000 rokov a buď to budeme rešpektovať, alebo budeme potom znášať konsekvencie. A ten pohyb je jedna z tých najefektívnejších vecí, ktorú máme v súvislosti s neskutočným množstvom
ochorení. A to sa netýka len nejakej hmotnosti alebo nejakej baby na Instagrame, lebo je chudšia a priberá. To má toľko ako keby premených, ktoré do toho vstupujú, že je to neuveriteľné. Pohyb je hrozne zásadný, či už z hľadiska mentálnej hygieny, neuroplasticity. Nie každý ten zápal je zlý. Hej. V tom svale, keď sa poškodí, to vytvára potom protizápalové látky, tzv. Myokíny. Ten sval reguluje cukor. Takže akýkoľvek pohyb, ktorý budete robiť, je dobrý. A postupne sa dostanete jednoducho vyššie a vyššie. A čo sa týka tých trénerov, ono je to také, že veľa z nás na tým hrozne váha. Je to jedna z najlepších vecí, keby ste si mali odniesť jednu vec, oslovte profíka a pochopíte, čo som tu dnes hovoril. Urobte to jedenkrát v živote. A pri najhoršom, čo sa vám stane, stratíte 30-40 eur a poviete si, že ten pálnik je dobrý blbec. Ale skúste sa zveriť do rúk odborníka na týždeň, dva a pochopíte, že ako sa dá cvičiť reálne, pretože my nie sme normálne, že prispôsobení. My sedíme proste takto 8 hodín denne, jediné, čo zaťažujeme, je hmotnosť našej píšťale, tuto a svalov, to je jediná vec, ktorá vlastne pôsobí na naše chodidlo. My už keď sa postavíme, tá klemba je zmrštená, ona nie je zvyknutá ani stáť. Takže veľa vecí, keď začnete sa hýbať, vy máte problémy, oni sa zrazu prejavia. Oni tam tleli jak SMK, ale oni sa zrazu prejavia. Prečo ma zrazu bolia kríže? Ten šport hnusný, nejdem to robiť. Nie, oni tam tie problémy boli, len vám to telo teraz ukázalo a to neznamená, že teraz to nejdem robiť. To je len, že naše telo už nebolo prispôsobené stáť, chodiť. Takže začnite kľudne postupne. Chôdza v dobrých teniskách, to, aké máte tričko a kraťasie každému jedno, chodidlo v bezpečí, zabudnite chodiť teraz na boso a tieto výmysly po betóne, to každý profik vám povie, profik reálny a nie influencer, že to nie je úplne najšťastnejšie riešenie. Oslovte odborníka. To je jedno, či je to tenis, aquafitness, yoga, silový tréning. Zverte sa na týždeň a potom zhodnote. To je taký môj typ pohybu. To najlepšie počúvať, keď vidí troch ľudí na pódiu a ani jeden nesedí správne, ani jeden z nás nesedí správne, takže... Ja ti hovorím, že ani... Vizuálne si neberte príklad, len tie slova boli teraz dôležité, lebo to všetci tí teoretici. Už len túto časť trupu máme nižšie ako kolena, čo je nesprávne. Vidíš, a to som vlastne, ja som úplný, že amatér v tomto, ale toto je základná vec, ktorá viem, že vám asi nepomôže. Máme tu nejaké ďalšie otázky, ale ešte chcem prejsť k tomu jedlu, pretože jednak v závere tejto knihy sú aj niektoré recepty, aspoň zo pár. Opísané sú jednotlivé diety, čo ma veľmi zaujalo, ale opäť riešim to, ako sa človek nemá stratiť v tom, čo je preňho. Keďže aj samotná skleróza multiplex je veľmi individuálne ochorenie a jeho priebeh. To znamená, na dennom režime každý z nás rieši, čo budem zajtra jesť, čo dnes nakúpim, čo kde s čím spojím, aby tam bolo aj to, lebo niekedy ľudia naozaj nevedia ani, že proteín a bielkoviny je vlastne ten istý pojem, len na dva výrazy. Čo mám teda, ako sa mám zorientovať, či už mám alebo nemám sklerózu multiplex, alebo niekto v rodine skrátka chce prejsť na zdravší spôsob stravovania. Ako sa naučím kombinovať a vyberať tie správne potraviny, aby som išiel s najväčším prospechom do toho? Pre svoje zdravie a pre svoje telo. Toto je dobrá otázka, ale skôr asi, Miško, ty budeš vedieť, lebo strašne veľa tých informácií, strašne veľa sa vynorilo zrazu všelijakých výživových poradcov a proste na tom Instagrame hlavne. A ja verím tomu, že tí ľudia sú z toho schaosení, lebo každý radí niečo iné. A vlastne Miško to aj ukázal, že nejaké tie kvalitné tie podcasty alebo aj stránky. Napríklad ja mám rada tvoj podcast, lebo proste trvá krátko. A sú tam veľmi... Nie, lebo vieš, niektoré trvajú... ale vieš, niektoré sú hodinu, ale taký Huberman však akože uznaj, ale akože, hej. Ale nie, proste ľudia nevydržia dlho počúvať, hej, ale keď máš za 20-30 minút podané gro informácií a ty tam vysvetľuješ veľmi pekne, aj máš nazvané tie podcasty, toto je o bielkovinách, toto je o tom, toto je o tom. Čiže ja si myslím, že nájsť nejakých 2-3 takých naozaj ľudí, ktorí majú za sebou nejaké odborne podkuté pozadie, a od toho vlastne sa odvíjať. Ale napríklad ja, čo by som vám doporúčala, čo niekedy ja požičiavam pacientom, a im to niekedy nevráti, aj taká kniha, že Dobehni svoj mozog sa to volá. To je od takého švedského psychiatra Hans Anders sa volá a veľmi pekne píše zrozumiteľne aj o úzkosti a proste rôznych iných veciach. A táto kniha konkrétne mne veľmi zmenila život. Ja som ju čítala pred dosť veľa dozadu rokmi, keď som ležala ako vykotená veľryba vtedy na lekárskej, keď som bola tehotná. A je tam veľmi, veľmi pekne, veľmi ľudsky a empaticky vysvetlené to, ako ten pohyb vám pomáha, ako len na obyčajnej prechádzke dostanete množstvo nápadov, alebo zrazu sa vám vyjasní nejaký problém, ktorý ste nevedeli vyriešiť a
už je to tu po obyčajnej prechádzke, hej. Pekne tam aj tie štúdie k tomu doplňa, čiže toto by som určite doporučila každému, kto rád číta Dobehni svoj mozog, taký základ. A teda vaša šablóna je tiež veľmi dobrá to planiť. Čiže teraz nechcem robiť reklamu, ale robili sme ju tiež pred rokmi práve kvôli tomu, aby tí pacienti vedeli tie základné bazálne informácie, to ako si majú nakombinovať tie recepty alebo to jedlo. Lebo verím tomu, že ľudia sú zahltení takou a veľmi si milia, že presne ako Miško povedal, že my vám nehovoríme o diete, že máte chudnúť. My hovoríme vlastne len o stravovaní ako takom. Tak koniec koncov sú aj rôzne kurzy, kde človek sa naučí protizápalovo variť alebo mediteránsku kuchyňu, ktoré sú veľmi prínosné, pretože naučí sa potom používať tie systémy a tie vzorce, čo s čím spája, tak aby to malo ten benefit pre človeka. Vzhľadom na čas navrhujem, či neprejdeme k otázkam, pretože aby sme potom naozaj neukratili nikoho, aby sa mohol spýtať každý. Tak ak máte nejakú otázku, len dvihnite ruku, ja skúsim k vám ísť s mikrofónom. Mám mikrofón dokonca tam, takže nemusím k vám chodiť. Nech sa páči. Poprosila otázku dám tu o tých vestách. Kde sa to dá kúpiť? A pani Milá, dá sa to kúpiť na internete. Najčastejšie, že poproste, ja vám kľudne tuto po prednáške ukážem niekoľko tých vecí. A dnes väčšina takýchto vecí sa kupuje na internete, ale mali by byť prístupné aj v jednom obchode. Volá sa, že Decathlon. Poznáte, hovorí vám to niečo? To sú také tie kamenné predajne a bývajú v Eurovej a podobne, ale určite niekto váš blízky alebo známy vám vie pomôcť na internete to nájsť. A prosím vás, čo to je? Čím to je, že to ochladí? Ľadom. Máte špeciálne gely, ktoré dokážu ako keby udržať studenú teplotu dlhšie a ako keď ich dáte proste len do sáčku, alebo sú to potom také špeciálne nádobky len na vodu, ktoré proste zmrazíte. Ako bývajú tie prenosné chladničky, kde dáte niekde ten ľad. Čiže sú aj také chladiace gely, tých materiálov je viacero. Takto nie je to nič nedostupné, dá sa to dneska naozaj že zohnať. Ja vám s tým pomôžem po prednáške, skúsim to nájsť, dobre? Nech sa páči ďalšia otázka. Dobrý deň. Prosím vás, teraz v poslednej dobe veľa ľudí trpí aj histaminovou intoleranciou. Myslím si, že to možno ide ruka v ruke s SM-kou. Je nejaká aj takáto publikácia, že kde by sa to dalo skombinovať, histaminová SM? Neviem, nemám takú vedomosť, že by sa selektívne akože riešila histaminová intolerancia a SMK. Je pravda, že autoimunitné ochorenia sa často združujú spolu a drvivá väčšina našich pacientov má minimálne nejakú formu alergie, alebo majú cukrovku prvého typu, alebo majú nejaké potravinové alergie, ale nemyslím si, že histaminová intolerancia pri SM a pri človeku, ktorý SM nemá, by sa mala riešiť nejak odborne iným spôsobom, že ten prístup je rovnaký. Súhlasím, histaminová intolerancia je problém, je to intolerancia, nie je to imunitná záležitosť, to znamená, a častokrát býva zamieňaná s inou aminovou intoleranciou, to znamená, nie vždy je to presne ono. A treba si naozaj, ona je veľmi špecifická táto strava, čiže treba si odsledovať, ktoré z tých potravín ako keby spôsobujú problémy, ale zase, ak bude dodržaný ten spoločný menovateľ, a to je možno výhoda v tej nevýhode, že pri hitke potrebujete čerstvé potraviny. Áno, že nie je konzervované, potrebujete, ak ryby, tak čerstvé ryby. A toto vlastne dáva výhodu tomu, že vlastne tá strava je automaticky, ako Pico hovoril o tých prirodzených potravinách, protizápalová. Protizápalová nie je niečo zázračné. To znamená, že väčšina potravín, ktoré nie sú spracované, a nerozprávame sa tu vyslovene o nasýtených tukoch, majú nejakou formou, nejakou látkou v tele, či už priamo alebo nepriamo, sekundárne, alebo v črevnom mikrobiome to spôsobí zmenou mikrobiomu protizápalový efekt. A to nízkohistaminová dieta častokrát aj máva. Takže, ako Darinka povedala, nie je tam nejaký, že úzká spojitosť, vyslovene s hitkou a nie sú tam nejaké špecifické ako keby prístupy. Vidíš, to je ďalší výraz, ktorý som sa teraz uvedomil, že častokrát pri osvete sa zlyháva vďaka tomu, že sa spoliehame na to, že ľudia vedia úplne presne vždy, čo to znamená vysoko spracovaná potravina. Ja som sa už stretol aj s tým, že mnohí si myslia, že vysoko spracovaná potravina je nejaký jogurt s nejakým, dajme tomu, že džemom, ale naopak si nemyslia, že vysoko spracovaná potravina je párok alebo saláma, pretože predsa len ten párok ešte treba uvariť a vôbec si nevedomujú, že to je rozhodne jedna z typicky vysoko spracovaných potravín. Takže častokrát tá lopata naozaj pomáha. Netvrdím, že toto je všeobecný priemerný názor, ale veľmi som v šoku, keď ľudia nevedia vlastne zaradiť vysoko spracovanú potravinu medzi vysoko spracované a naopak ju považujú za protipol toho celého.
Tak snáďme len teraz niekoho, možno si tam niekto o pár rok menej dnes vďaka tejto informácii. Vidím, že pani má ďalšiu otázku, nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať, že ten skrytý zápal v tele, keď chodíme na preventívne prehliadky, že on vlastne, ak tam teda je, alebo možno nie je, že aká to je hodnota v tom krvnom obraze a aké sú jej hraničné hodnoty. Ale aký skrytý zápal v tele myslíte konkrétne? No keď idem na preventívnu prehliadku, tak skrytý zápal v tele sa mi neukáže v krvnom Ja som obraze. nehovorila o nejakom skrytom zápale v tele. Neviem konkrétne, že čo myslíte, lebo preventívne prehľadky vám urobia základné nejaké krvný obraz, hustota krvi, tuky v krvi, cukor v krvi. Nejaké zápalové hodnoty to nezisťuje? Nie, ak myslíte nejaké konkrétne imunologické veci, tak to robí špeciálny imunológ, keď je nejaké podozrenie, že by nejaká autoimunita u toho pacienta mohla byť, napríklad keď sa sťažuje, že napríklad netoleruje mliečne potraviny, alebo čo ja viem, lepok, alebo že má nejakú senu nádchu a takéto veci, tak vtedy sa ide po patraní po nejakých špecifickejších akože zápalových markeroch v krvi u imunológa. Ale na preventívnej prehliadke môže vás tam posunúť obvodný lekár, keď má podozrenie. Ďakujem. Myslím, že bohužiaľ u nás v zdravotníctve pri všeobecných, teda preventívnych prehliadkach tieto testy ani nerobí. Ja si pamätám, že ja som sám musel ísť na rozbor mastných kyselín a už si hradí človek nie malú čiastku. Omega-3 mastné kyseliny nerobia v rámci preventívnej No prehliadky. nerobia, práve to vravím, štandardne. že tam asi zápal sa neodhalí na preventívnej prehliadke pri tých bežných krvných testoch. Ja iba doplním k tým spracovaným potravinám, lebo je v tom chaos. Existujú také, že na potravinách máte také, že A, B, C, D, E. Toto neurčuje, že či je to spracovaná alebo nespracovaná potravina. To sa volá, že Nutri-Score, ale existuje iný systém, volá sa, že NOVA, ako tá televízia v Česku. Keď si hodíte do internetu, že NOVA, tak tento systém označuje potraviny podľa nejakých kritérií, že či sú vysoko spracované alebo nie. Tak to pre zaujímavosť, aby ste vedeli toto rozlíšiť v praxi, že čo to je, Mišo, je to jogurt, melón, párok, ako si povedal, alebo šunka. Aká šunka, dusená, hentaka. Takže toto, keď sa v tých potravinách naučíte, vlastne získate tú spoločnú premenu všetkých tých pozitívnych diét, ktoré vplývajú na SN-ku pozitívne a zároveň minimalizujete riziko, že bude tá strava prozápalová, naopak bude protizápalová, veľmi pravdepodobne. Čiže už len toto jedno, keď sa vám podarí rozlíšiť. A tá jedna, možno ten typ je, že čím menej je tam v tom zložení, tak tým lepšej. Takže nemrazený vegetariánsky a vegánsky burger, ktorý Jedna je... z najhorších vecí sú vysoko vegánske spracovaná produkty, potravina. to si zapamätajte. Vegánske produkty sú častokrát stúžený tuk, palmový, kokosový, ten je tiež prozápalový. Žiadne to, čo sa dočítate, že je to super zázračný tuk, nie je. Avšak to neznamená, že vegánsky burger je zlý, ale ak si ho doma spravíte, je výborný. Áno, hej, zase Tam je len to hovorím, opäť- že tie alternatívy mesa častokrát, vieš, že zoberie sa, že čistý lepok, ktorý sa stúží tukom a predáva sa to ako alternatíva mesa, ale nutrične to nemá absolútne nič spoločné s tým. Takže pozor Ale na to. vydrží rok v brázáku. A to je dobrý znak. Ak opäť niekto nepochopil, bola to irónia, áno, od vegetariána momentálne. Máme ďalšiu otázku? Tuto otázka, poprosím mikrofón. By som aj zbehol, a nech nemusíte toľko krokov, ale zase toto je dobré kardio. A ja sa chcem spýtať, že ako je to s červeným mesom, lebo teda zmenila som stravu po dozvedení sa SMky a prevažne na tú mediteránsku, ale teraz, keď je niekedy červené meso, lebo som zachytila, že je trošku prozápalové, tak mám výčitky, takže ako to je? Môžeme asi obidvaja. Ja Aj podľa toho možno, či surové, alebo či si úplne karnivor. Preferujeme biele mäso samozrejme, ale ja si myslím podľa VHO 100 gramov týždenne? Či koľko to je? Už to zvýšili, lebo je Zvýšili rozdiel, to? či sú to spracované mäsové výrobky, alebo je to proste mäso. Ale niektorí ľudia majú pocit, že keď sa tá kravička pasie na zelenej lúke a papá iba biopotraviny, že zrazu to mäso bude úplne inde. Nebude. No hovädzí dobytok a červené mäso proste bude prevládať v ňom takzvané saturated fat acid, čiže nasýtené mastné kyseliny, ktoré vytvárajú v tele pri vysokom príjme prozápalové prostredie. Neznamená to, že si nemôžete dať steak. To len znamená, že ten pomer toho bieleho mesa, to voláme hydina, čiže kurácie, morčacie, králičie meso, voči týmto by mala byť zhruba 70:30 a celkovo tie bielkoviny by mali byť 50-50 z rastlinných zdrojov a zo živočišných. Tam je ten problém, že v tých spracovaných mäsových výrobkoch, čo sú rôzne aditíva, konzervanty, farbivá, nie všetky sú prírodného charakteru, častokrát bývajú údené a vysoko solené a toto začína byť ten problém. Ani nie je takto čerstvé hovädzie mäso, keď si ho dáte raz za čas. Ale ukazuje sa, že aj tá spojitosť, že veľmi vysoký, ako keby ten obsah železa
koreluje s niektorými zápalovými faktormi. To znamená, najmä teraz ani nie, že zápalovým, rozprávame sa o nejakých v súvislosti s onkologickými ochoreniami, že zvyšuje riziko, pokiaľ je to extrémne vysoké. Čiže nie je to len to údenie, nie len tá sol, ale naozaj aj príliš vysoký obsah hemového železa nemusí byť dobrý. Pozor, to neplatí u ľudí s anémiou alebo ľudí vegetariánov, ktorí majú nižšie hladiny. Je to veľmi dobre strebateľné železo a kvalitné, len všetkého veľa škodí. Takže je to v poriadku, len pozor na tie spracované. Ono to množstvo, ako hovorí Miško, ono to u tých SM pacientov vzniklo tým, že vlastne pri pitvách sa zistilo na mozgu tých pacientov veľa depozitov železa. A železo akože podporuje neurodegeneráciu alebo teda ničí ako keby tú antioxidačnú kapacitu mozgu. Ale je to len o tom pomere, hej, že proste ten steak alebo nejaké také nespracované červené mäso si kľudne môžete dať, pokiaľ to nejete každý deň. Je v publiku nejaká ďalšia otázka? Lebo ja tu vidím zároveň nejaké ďalšie z online. Ja by som sa spýtala, keď som vedla, ja by som sa spýtala teda na ryby konkrétne. Je mi ich teda dosť často, lebo ich mám veľmi rada. Nie preto, že by som to mala alebo niečo podobné. A teda myslím si osobne, že tie sladkovodné naše sú asi zdravšie ako tie morské a podobne. Ale chcem sa opýtať na to, že či je dobré jesť tie ryby aj v súčasnej dobe, lebo tie moria sú teda aj znečistené a podobné, a že aký je na to názor na to jedenie rýb aj pri tej SMK, teda či je to vhodné, lebo je to stredomorská strava, takže asi z toho hľadiska dobré, ale teda to množstvo a koľko ich je, asi tak. Ja mám informáciu, ty budeš mať určite lepšiu, tak áno, všade sú tie mikroplasty a všetko. A vieme, že ak sa chovajú aj tie lososia, tiež vraj najnezdravšia ryba a potom ešte pangasus a takéto, že to vraj nasáva strašne všetko. Teraz som už konšpirátor, že? Ale že tie maličké, tie sardinky a také tie malé ryby, že sú najzdravšie, tak už pokračuj ty teraz. Je to tak. Ja vám odpoviem najskôr na otázku, potom ju rozviniem. Ryby sú dobré. Stále majú podstatne viac benefitov ako rizik. A keď to idem rozvinúť od toho, že ktoré, tak v skutočnosti tie morské sú stále lepšie ako tie sladkovodné. Neznamená, že sladkovodné sú horšie. Rozprávame sa tu najmä z hľadiska obsahu tzv. Omega-3 mastných kyselín. Pozor, je to strašne sexy pojem, ktorý každý používa, ale po slovensky to sú len typy tukov, ktorí vytvárajú v tele nejaký protizápalový efekt a nájdete ich aj v rôznych olejoch, ako je ľanový a podobne, ale tie najkvalitnejšie sú v rybách. Volajú sa, že docosahexanová, eicosapentanová, to je DHA a EPA. Tieto skratky, keď niekde uvidíte alebo si v lekárni kupujete, tak oni sú tam napísané. Najlepšie, ako Darinka povedala, sú tie ryby s krátkym životným cyklom. A je to z toho dôvodu, že dnes presne takto znečistenie žiaľ dosiahlo takú úroveň, že v našich moriach je veľké množstvo ťažkých kovov vrátane tzv. Metylortute, čo sú vysokotoxické kovy. Ale v tých rybkách, ktoré nie sú na farmách a behajú, to sú rybky, ktoré plávajú v oceánoch a majú krátky životný cyklus, nakumulujú oveľa menej týchto ťažkých kovov, lebo rýchlo sa najedia, rýchlo zomrú a veľa plávajú. To znamená, sú oveľa chudobnejšie na tie ťažké kovy. Takže preto také, že sardinky raz za čas vo vlastnej šťave je pomer cena výkon fajn, aj keď tam zase ponovom narážame na nový problém, a síce BPA, bisfenol A a endokrinné disruptory, ktoré sa ukazujú, že sa vyskytujú v obrovskom množstve potravín, po slovensky pite z flašky, ktorá je sklenená. A teraz poďme do tých rybiek. Najlepšie sú tie, ktoré sa lovia v severných častiach sveta, to znamená Severný Atlantik a Severovýchodný Atlantik. Čiže keď si pozeráte, že zdroj, to je povinné na tej konzerve napísať, tak hľadajte, že Atlantik, Severný alebo Severovýchodný Atlantik. Nepozerajte sa na podnebie dole pod rovníkom, pretože tam sú nižšie regulácie toho, čo môžete si vôbec kúpiť v obchode a jednak tam sa vyskytuje väčšie množstvo týchto ťažkých kovov. Čiže keď si kúpite sardinky, pozrite sa na toto. Aj ten losos z farmy je stále lepší ako bravčové a hovädzie. Stále. Ten divoký, toho si málo kto vie dovoliť kúpiť, má podstatne viac omega-3 mastných kyselín, ale aj ten z farmy má stále ich veľa. Reálne on je biely. Losos je červený, pretože sa živí krylom, ten obsahuje špeciálne farbivo, ktorý ho sfarbí, na farma ho len dofarbia, aby vyzeral oranžový, aby vám pripadal ako losos. Ale reálne, napriek všetkým konšpiráciách, fakt je taký, že na Slovensku máte kvalitných lososov stále, majú tie certifikácie kvalitné, nejde ma
trápiť s tými pojmami, ale po slovensky, najmä v tých norských vodách a tam, keď sú tie farmy, tak je to prísne kontrolované, sú tam veľmi prísne regulácie a menej ako percento z týchto lososov dostáva preventívne antibiotika. Kdežto v tých iných krajinách, keď ideme mimo Európu severnú, tak to môže byť 35 až 40% rýb, preventívne im dávajú antibiotika. Čiže nie všetko, čo sa dočítate, je pravda, ono sa to len ľubí šíriť, lebo všetci máme radi strašne katastrofálne správy. Takže suma sumárum, tá šťavička pre vás, ryby s kratším životným cyklom fajn, zo severných oceánov ideálne, aj losos je stále dobrý. Má kvalitný pomer tukov voči bielkovinám, environmentálny aspekt je iný, ale v Európe, keď majú tie certifikácie CB, alebo jak sa to volá, býva to na obaloch, vo veľkých obchodoch, stále je to OK. Ďalšia vec je, že aj keď kúpite morskú rybu na Slovensku, tak stále viete, či boli chované v klietkovom chove, alebo to bol naozaj voľný odlov. Aj cenovo to je samozrejme odlišnejšie, ale to je presne o tom, či si kúpim tenisky na 2 týždne, alebo si kúpim drahšie 3-krát tenisky, ktoré vydržia možno 2 sezóny alebo 2 roky, pokiaľ aktívne športujem. Takže a nehovoriac o tom, že modré zóny, ktoré mňa fascinujú už veľmi dlho, tak práve tie sú mimo týchto zase škandinávskych vôd a tam tí ľudia jedia práve najviac sardinky. Ak pôjdete do Grécka, tak málo kto si objednáva tuniaka alebo žraloka alebo niečo veľké a žijú naozaj na makrelách a sardinkách, ktoré sú pre nich ako pre nás, dajme tomu, kačka náhody, čo už nie je rovná zdravý príklad jedla. Takže nechcem tu byť za teraz nejakého výživového poradcu, lebo ním nie som, ale poznám ľudí, ktorí žijú v tých častiach a sledujem a čítam o tých modrých zónach, kde naozaj jedia skôr tie menšie ryby presne s tým kratším cyklom, ktoré sú najlepšie čerstvé a nie až tak v konzerve, ale keď sú celkom fresh. Ale nebojte sa mrazených ryb, tie sú častokrát čerstvejšie ako tie, ktoré nájdete na pulte, lebo hneď po ulovení sa musia okamžite hĺbkovo mraziť, podobne ako zelenina a ovocie. Tie sú čerstvejšie ako tie, čo vytiahnete z regálu. Naozaj. To tak proste je. Nadviažem jednu otázku, ktorá sa objavila tu. Pri SM sa neodporúča sauna, vyvrať alebo potvrť a pokračujem ďalej. Čo striedanie teplého bazéna v kúpeľoch so studeným? Je to problém? Mám sa vyhýbať teplejšej termálnej vode? Všeobecne pacienti s SM netolerujú teplo, tým myslím extrémnejšie teplo a v kúpeloch im nedoporúčame bahene alebo nejaké takéto termálne kúpeľné, pretože im to nespôsobí to atak. Oni sa vždy teraz zláknú, ale zhorší sa im stav, sú slabší, môžu im zoslabnúť končetiny. Preto tu vlastne Miško spomínal aj tie chladené vesty, lebo keď sú extrémne teploty vlastne vysoké vonku v lete, tak väčšina pacientov sa nám akože zhorší, ale naozaj nie je to, že majú teraz akutne, že atak, ale proste je to známy stáročia, už by som bola 100 rokov, určite minimálne ten Unhofov fenomén. V roku 1852 bol tuším popísaný. Ale niektorí pacienti paradoxne majú radi infračervenú saunu, lebo im to uvoľňuje spasticitu. To je to takúto stuhnutosť svalov, ktorá vlastne sa prejavuje krčami, bolestiami. Že máme pacientov, čo idú raz za 2 týždne do takej infračervenej sauny a v podstate nemusia brať lieky, vlastne na uvoľnenie tej spasticity. A to je asi tak všetko, čo by som... Opäť to potvrdzuje teóriu tej individuality a individuálneho prístupu. Ale neznamená to, že nechodia na dovolenku teraz alebo niečo. Je to fakt, že veľmi individuálne, ale asi smaženie na slnku po obede nerobí dobre nikomu, ale zvlášť našim pacientom určite nie. Vzhľadom na čas, posledné otázky, ak nejaké máte tu v publiku. Vyčerpali sme vás. Dobre. Dúfam, že v dobrom slova zmysle. Tak ja veľmi pekne ďakujem za váš čas. Držím palce, ešte raz gratulujem tejto knihe, lebo dúfam, že mnohým bude uľahčovať život, rozširovať obzory a inšpirovať ich bádať ďalej a možno kriticky myslieť a stavať sa k tomu individuálne, naberať nejaké nové síly a inšpirácie. Ak máte chuť na záver dodať k tomu niečo ako také nejaké motto do ďalších myšlienok a do ďalších príbehov, ktoré sa budú písať, či už so sklerózou multiplex alebo bez nej, tak vám dávam posledný priestor teraz a potom sa vám poďakujem naozaj. Ja chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí ste prišli a chcela by som pozbudiť pacientov. Tá pani síce povedala, že to je tragické, ale SMK není tragická. SMK je tragická vtedy, keď není liečená, zvlášť keď to je vysokoaktívny priebeh, hej. Áno, sú mnohí pacienti, ktorí nedostali vlastne tú šancu, lebo my strašný boom máme v tej liečbe, hlavne posledné roky v tej biologickej. Proste ja sa s tým stretávam, keď som začala robiť v roku 2007 a boli tu ležiaci mladí ľudia, 20-roční, ktorí si nevedeli proste umyť. Jirka, ty vieš veľmi dobre. Ďakujem, že si prišla. A nevedeli umyť zuby a tak ďalej. A to boli mladí ľudia, hej, a aj teraz sa občas ešte s niekým takým stretnem, ale veľmi málo dnes vieme poskytnúť skorú liečbu biologickú tomu pacientovi, vieme pacienta poslať na transplantáciu kmeňových buniek aj na Slovensku.
A to neznamená, že to teraz budeme aplikovať na každého. Ja vás len chcem povzbudiť v tom, že keď ste hlavne tí novodiagnostikovaní pacienti, aby ste sa nebránili tej inovatívnej liečbe a zároveň, aby ste použili svoj vlastný zdravý rozum a hľadali informácie, ktoré sú vedecky podložené, nemeniali si peňažky na rôzne doplnky, šarlatánske veci, neporovnávali sa s ostatnými pacientami, hlavne na sociálnych sieťach. Dneska sme tak prestimulovaní nielen v oblasti tejto diagnózy, ale aj iných. Odčadiaľ sa na nás valia rôzne informácie, človek sa v tom nevie stratiť. Ak nemáte tú podporu zo svojho najbližšieho okolia, skúste si nájsť niekoho, ak to není váš lekár, tak jak povedala pani, možno nejakú skupinu, klub, ale proste majte v hlave to nastavenie skôr optimistické, že ide to ako to, že to nejde, lebo keď raz človek pristupuje k živote stále, že hľadá si, že prečo nie, tak to tak aj potom dopadne, takže ďakujem. Michal? Ja chcem len poďakovať aj tu pani doktorke hlavne za to, že robí to, čo robí, pretože robí to ďaleko nad rámec jej povinností a je to naozaj pre ňu vášeň a to je to milé vidieť, že na Slovensku sú stále experti, ktorí chcú pomáhať a hľadajú cesty, ako sa to dá. A tam vyzývam aj vás, čo v živote nám vyšlo na prvýkrát, teraz narazám na cvičenie. Takže skúšajte, nevyšlo mi toto, skúsim niečo iné, ale neponoriť hlavu do piesku len vtedy, že sme boli unavení. Ja viem, že to nie je jednoduché, nechcem to bagatelizovať, len hovorím, že dajte tomu šancu. Ani písať sme sa nenaučili na prvýkrát, ja ani na 5. Ďakujem. Tak si teraz všetci dáme povinne jedno kolečko okolo parku a s úspevom na perách, aby sme boli optimisticky unavení a zároveň trošku robili kardio. Ďakujem za váš čas, držím palce knižke, nech pomôže čo najviac ľuďom. Vám ďakujem, že ste prišli, dúfam, že si odnášate nejaké informácie a ak náhodou nie a všetko ste už vedeli, tak ste aspoň prežili nejaký príjemný čas s nami. Držím vám palce, ak potrebujete viac energie, ak je máte priveľa, pošlite aj nám a prajem vám pekný deň. Držte sa. A pozdravujeme všetkých na spolumôžeme.sk. Dúfam, že aj pre vás to bolo prínosné sledovanie. Držíme palce a prajeme všetko dobré.